Congratulations. First place. Time 54:33. Satisfaction? A little bit, but no 100% because I wanted to break the course record. But today there was a lot of snow, more than a year ago, so it was hard. But this race was beautiful, piękny, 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 piękny. Hope you will come also next year. Yeah, hopefully, and maybe next year there will be a little less snow. Okay, so then see you next time. Yeah. See you, thank you. No Gabko, čas 52:48. Ako si spokojný? V pohode. Spokojný, akože ten sneh dosť brzdil, ale dalo, tak sme sa to snažili poobchádzať, kade sa dalo. Počasie super, takže aspoň na začiatok sezóny sa neuvaríme v 30 stupňoch. Takže cieľ splnený. Asi hej, tak akože v celku doraziť do cieľa. Spomínal si, že sa necítiš veľmi fit, tak si myslím, že to bol naozaj vynikajúci výsledok. Hej, akože na srdiečku som sa kus zľakol, keď som videl tepy. Aj potom okolo kosky bola kríza, ale tento záver som sa chytil, takže ako určite na okolnosti veľmi spokojný. Gratulujeme. Ďakujem. Congratulations. So it's the first place. The time 43:16. Yeah, Satisfaction? considering the conditions, yes, because the middle part here was just terrible with the snow. It wasn't like very fast, and I had to slow down my rhythm a lot in order not to slide down. So whole this part with the snow was very slow, but the first part and the last part I'm very happy with. Okay, we are happy too. So we hope you will come also next year. Yeah, I think so. It's a very nice race, and it's so close to Poland, and we have not so many vertical races, especially this part of the year, so it's very nice to run here, and I think I will come back. Ahojte rodinka. Aký bol pretek? Veľmi dobrý, ideálne počasie. Tiež dobrý. Tebe sa páčil? Mali ste časy 59 minút, vy dvaja. Ty si mal hodinu 01. Na budúci rok určite vylepšíš. Spokojný s časom. Určite minulý rok sme mali 1.04, čiže tento rok sme chceli ísť pod hodinu, to sa nám nesplnilo. Dobre, tiež. Gratulujem vám všetkým. Gratulujem vám všetkým. Čo sneh? Robil problém? V niektorých miestach áno. Niekde bolo treba hľadať ten nový, kde ešte nikto nešiel, lebo tam to trochu držalo. A niekde zase bolo lepšie ísť v stopajách. Čiže bolo treba tak hľadať tú ideálnu stopu. Šmykalo sa? Aj tebe sa šmykalo? Kus, kde. Ale ste spokojní. Určite. Dúfam, že prídete aj na budúci rok. Myslím si, že pokiaľ budeme vládať, tak asi hej. Aj ty prídeš? A Tak ďakujem veľmi pekne. V cieli s časom 1:09. Spokojnosť? No ja nikdy nie som spokojná, takže určite robím to teraz prvý rok. Skúšam, či sa moje telo dokáže zobudiť po 100 kilometrových alebo aj viac pretekoch, takže ešte nie som spokojná. Boli tam nejaké ťažšie úseky? No pre mňa je vždy najťažší štart, lebo sa proste vyštartuje vždy strašne rýchlo a ja mám pocit, že zomrem a že to otočím a idem naspäť. A sneh robil problémy? Ale tak bolo to asi také pre každého. Ja som tento rok bola na takom zimnom vertikále, tak už som to trošku mala odskúšané. No ale išlo to ďalšie, hej, po snehu. Keďže je to prvýkrát, dúfam a veríme, že prídeš aj na budúce. Veľmi rada, už potom budem v tej masters kategórii. Tak ešte raz gratulujeme a ďakujeme. Ďakujem aj ja. Ahoj Juri, no tak čas, hodina 06. Spokojná? Podľa očakávania pravdepodobne. Áno, veľmi som spokojná. Dobre sa ti bežalo? Veľmi dobre. Boli aj ťažké úseky? Nie. Každý sa sťažuje na sneh a pre teba to bola malina. Mám dobrý patent na behanie po snehu. Tak ti gratulujem a tešíme sa na budúci rok, že prídeš opäť. Dúfame. Určite áno. Tak v cieli, ako si spokojná? Som veľmi spokojná, som zdravá, živá v cieli, krásne počasie, skvelá atmosféra. Mala som lepší čas, jak som predpokladala. Výborne. Gratulujeme teda k tomu času. Boli nejaké ťažké úseky? Tak bol sneh, trošku to počmikovalo, ale v zásade nie. Išla som si svojím tempom, takým veteránskym, babkovským. Takže čakáme, že prídeš o rok opäť. Určite, páči sa mi to. Tak Páľko, v cieli
čas hodina 03. Spokojný? Spokojný. Aký bol pretek? Ako by si ho zhodnotil? Tak bolo to troška potom snehu náročnejšie, šmykalo sa kus, ale všetko sa to dalo, no. Prídeš aj na budúce? Určite. Tešíme sa. A ja. Čas 59. Spokojný? Spokojený, dneska to bylo kvůli tomu sněhu těžší, ale myslím si, že spokojenost celkově. Boli tam nejaké ťažké úseky? Určitě ty serpentiny, tam jsem chtěl víc zabrat, ale ten sníh to překazil. Ako vnímaš konkurenciu? Silná. Ale dúfam, že ťa neodradila a že prídeš opäť na budúci rok. Za mě parádní závod a asi se uvidíme i příští rok.